Ahojte. Ahojte. Vítame vás pri štvrtej časti nášho podcastu. Jau. PS, to bolelo. Moje meno je Evelyn a som žena, ktorá dostala po minulom podcaste správu. Ahoj, kedy dáme sexík? PS, mám veľký... Charakter. <laughs> čo bolo napísané kapslokom, čiže to znamená, že to musí byť pravda. Ahojte, ja som Peťa a takúto správu som nedostala. A závidíš. A závidím, <laughs> boha pusto, boh vie prečo. Dnes máme veľmi zaujímavú tému. To máme vždy zaujímavú. Ja viem, ale dnes mimoriadne, pretože tá sa týka všetkých, ktorí sú vo vzťahu a to sú... Tie, o ktorých sa nerozpráva. Voldemortky. Voldemortky. V našom svete. <laughs> bývalky. <laughs> Žijete s mužom po 40 -tke. dve deti, rozvedení, myslíte si, že je uprataný za vodou. Staráte sa o jeho dom, deti, dokonca záhradu. Kimo on je s kamošmi pri mori. Až raz prídete neohlásene a počujete veselý ženský smiech, rozliehajúci sa zo záhrady až na ulicu. Zaparkujete auto s prosekom v ruke a zistíte, že jedno proseko sa už pije s bývalkou, sporo odetou na záhrade. Život, čo vám poviem. Okay. A ja som sa ináč babi opýtala, že teda ako to dopadlo a ona teda mi odpísala, zlata bola, nakoľko som tú čupku <laughs> poznala z fotiek, vedela som, že je to jeho bývalka. Oni ma nezbadali. Zabava pokračovala. Ja na dámičku upratanú zrelú ženu, čo už mala bars akých zúfalcov za sebou. Som si svoje proseko zobrala späť do auta a odišla som a začala ďalšiu spracovávaciu etapu. To dala na úplnú dámu, akože klobuk dole pre tebou, pretože ja keby vidím túto scenériu, tak je veľká scéna. A že... No tak ale ty si veľmi teatrálna. No nie som ale tak ako halo, idem k frajerovi, je tam jeho bývalka, sporo odeta s prosekom, no tak kámo, pozor, pozor, no, máme nejaké po... hranice. No presne. Akože ja som pani bezhraničná, ale nejaké <laughs> hranice fakt treba mať. Mňa ale zaujalo presne, že nakoľko som tú čupku Poznala z fotiek. Ja rozumiem. To je to, že je ťažké hnevať sa na niekoho, koho máš rád. Presne. Že my chceme nenávidieť tie ženy. My chceme, lebo my ich ľúbime a tým chlapom a chceme im odpustiť. A chceme im veriť, že sú v tom nevinne. Presne tak. Ona ho ono... donútila. Ona, presne. Ona ho donútila, zviazala, zobrala dobrý. Prosekol, Má na ho zlý vplyv. Pridiala ho za vlasy do jeho záhrady a povedala, vyzriekla sa a čakala. a vyspíš sa so mnou, môj matý. Inak to je naozaj zaujímavé, ako ženy majú tendenciu hnevať sa na všetkých ostatných, len nie na toho muža, ktorým spôsobil bolesť. A je to taká ochrana, ja neviem. To je také, že nechceš veriť, že ten muž je úplný chuj, keď si s ním už niekoľko rokov. <laughs> Bohužiaľ, veľakrát no. to tak je a treba to prijať. To je to dávanie, že staráš sa o deti záhradu, neviem čo, proste všetko dáš zo seba a zrazu zistí, že proste on ruka hore, noha v torte so svojou bývalkou na tej záhrade, o ktorú sa ty staráš, tak to asi akože ruky preč. Ale ako to riešiť? Predstav si, akože modelová situácia, že naozaj máš halana, ktorého máš rada s ktorým si nejakým spôsobom rozumieš a teraz sa tam zjaví jeho bývalka. Nie každá bývalka je proste akože harpia, ale predsa len majú nejaký ako keby vzťah, chodia spolu na kávu. V mojom svete nechodí s ňou na kávu. Ale nie, rozumiem. Sú tam tri možnosti. Niektorí chlapí sú brzdy. Mm -hmm. Tým to treba vysvetliť. Normálne akože vysvetliť. Nie obviňovať, že ty sviňa. to asi nie, ale treba im to normálne vysvetliť. Mm -hmm. Možno nejak cez svoje pocity, že ja sa takto necítim dobre, mňa to proste, ja mám pocit, že ma to možno aj trochu ohrozuje, nerozumiem tomu prečo. Prečo zrazu takto, a nejak akože navodi diskusiu. Normálny chlap to pochopí. Niektorí chlapi majú v paži. A mm -hmm. treba byť obozretná. Lebo keď to má úplne akože v páži a ešte teba nazve, že si hysterická a neviem aká, tam už niečo v tom vzťahu nefunguje. Ako náhle žena začne riešiť a teraz sa s ňou nestretneš. Jednak je to otrasné, jednak si ty za Ludru, no, a jednak naozaj to možno bola nejaká akože nevinná káva. Proste ja som sa tiež so svojimi bývalými koľkokrát stretla a teraz predstava, že by mňa niekto akože začal uháňať za to, že som proste sedela s niekým. S kým Áno, ženy vedia vyhročiť a spraviť s komara somara, to je pravda. Presne tak. Čiže Vyjadriť, takto sa cítim, ty sa rozhodni, ale len ti pripomínam, že mi to dosť nevyhovuje. Uh -huh. Ja som presvedčená o tom, že väčšina tých chlapov to spracuje vo váš prospech. Asi som mimoriadne teda romanticky založená, ale malo by to tak byť. Ja si myslím, že veľakrát tie ženy spravia z tých ex... Takú chiméru. Tak o nich veľa rozprávajú, že tí chlapi možno, keď na nich nemysleli, tak začnú na nich myslieť. <laughs> že vytvorí nejaké napätie niekde, kde vôbec nemusí jestvovať, že mu to troška ako keby vnúkneš. Ja si myslím, že aj to je možné. Malá dávka žiadlivosti, dokonca toho chlapa aj poteší, ako vieš, lebo proste ako, že predsa len to dýne tvoje ego, že á, to, tak to, to, som žiadaný, tu som ako, že teraz stredobod pozornosti, ale ne, nesmie sa to naozaj vyhrotiť. Pokiaľ zákazuješ a prikazuješ a povieš, že toto nebudeš robiť, tak ten vzťah nemôže byť normálne do budúcna funkčný. No lebo ty si potom matka, ty nie si partnerka. Ja, ja nechcem, ja nechcem ani... dospelého mužovi zakazovať niečo pre Boha veď ja som s tým preto, že je normálne príčetný chlap a páči sa mi jeho charakter a to a jeho osobnosť. A ja nemám chuť vychovávať. A hlavne základ, muž nechce spať so svojou matkou. To bola pravda. Z môjho priehršťa. <laughs> Mňa trocha zamrazilo. No jasné. Chodil a aj spával pol roka so mnou aj s ňou. A keď sa na to prišlo, Poradila mi, čo si mám kúpiť, keď mám ženské problémy. Myslím, mykozu. Oh, oh, oh. Takže darček od bývalky. Oh, oh. mykoza. Ja, to ja, bolelo, to bolelo, nechceme to. Kondomy. No to hovorím tým chlapom, ktorí náhodou počúvajú, že keď už, tak keď už spávaš kade tak aspoň použij kondom, ty hajzel. <laughs> tak ja si myslím, že si upokojila väčšinu našich poslucháčok, ale akože taký hlavnú chorobu je... To je najhoršia vec. No tak ešte, že obišla s Mikozou, tak si mohla gratulovať. Mikoza je pohodný. Ja vlastne tiež som poznala Chalana, ktorý vlastne súčasne dával bývalú a budúcu. Prečo? Ja sa pýtam, na čo? Niektorí chlapi sú také beštie, že, že to nezacítiš a môžeš mať proste akúže na hlave namontovanú satelitnú družicu NASA. Mm -hmm. Jednoducho oni to nejakým spôsobom vedia nejak to uhra. Prečo každú jednu ženu irituje bývalá frajerka nášho terajšieho frajera? Ja si myslím, že to tak je. Ja som nestretla ženu, ktorá by povedala, že je ona je zlatá. Počkať. A potom tri bodky. <laughs> <laughs> tri bodky, ktoré um, sú metaforou pre množstvo iných. <laughs> Pod textov. Pod textov a, a prídavných mien ako milá. Ja rovno prečítam jeden príbeh ešte to tak nazvala, že je to o bohyniach minulosti. To je naozaj uh, také také veľkorysé pomenovanie. <gry> Čítam, potkáte frajera a zamilujete sa do nej, on do vás taký údajne to aspoň tvrdí, ale hned na začiatku začne zminovať, jak sa rozešiel ze svojí bývalou. Áno, tak mu řeknete, že ste sa rozešiel ze svojím posledním, proste sa o tom mluví, byl to posledný vztah predtímhle. No ale najednou si všimnete, že zatímco vy ste skončila bývalý vztah zmiňovať, váš partner v tom pokračuje. Jasne, dozvíte sa, že si vlastne tak je ešte trochu občas píši, vlastne dosť často. Pre sú kamarádi, jistě. Je úplne prirodzené, keď sa ľudia baví o svojich bývalých partnerstvách. Ja si myslím, lebo je tam trocha aj zvedavosť z jednej, z druhej strany. Ale veľa žien, napríklad, ja si hovorím, že ale ja chcem byť jediná. To, čo bolo predo mňou, neexistuje, teraz je tu éra Evy a sústreďme sa na mňa, prosím pekne. Čiže troška si povedzme, ale úplne to nehroďme, lebo ja, totiž ja som veľmi zvedavá ale ja sa naozaj začnem pýtať detaily. A to naozaj je pravda, že ty detaily nechceš vedieť? No presne, ale prečo sa ich pýtaš, keď ich nechceš vedieť? Lebo aj ja sa pýtam detaily. Bo no, som zvedavá. A ja som zvedavá. A vieš, prečo sa pýtaš detaily? No lebo chcem lebo súťažiť š... a chcem vyhrať. Presne, chceš vedieť, že si lepšia. To, že sa chlapí alebo bábí bavia s bývalkami, není problém. Problém je, ako sa s nimi bavia. A to je pre mňa problém. Lebo ja sa s bývalými bavím absolútne normálne, dokonca ich rada vidím, dokonca kľudne pôjdem aj na kávu, kdekoľvek, lebo predsa len s tými ľuďmi niečo máš, spoločné niečo ste zažili a pokiaľ to teda nebol vyhrotený rozchod alebo vzťah, tak je to proste fajn. Ale ide o to, že či toho svojho partnera, do toho priateľského vzťahu, ako keby zahrnieš. No lebo keď si začne s niekým tajne písať, a najprv narodeninky, neviem čo, potom vlastne si napíšete, že bože, aké to bolo úžasné. Narodenky tak... sú v pohode. Vianoce už sú troška cez. Lebo tam je Ježiško. Preto. Tam je Ježiško, tak prestaň otravovať ty svinia. Na Ježiška mi nesiahaj. Na Ježiška mi nesiahaj. Ono to vyzerá taká akože nevinná téma, že no čo, tak sa baví akože s bývalou, s bývalým v pohode, ale že vlastne oni už boli spolu rok spolu so svojím frajerom a zrazu on chytil nejakú nostalgiu a začal si vypisovať s bývalou a jasné, bývalý vzťah po čase, tak sa ti zdá, že ježiš, to, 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 to bolo krásne. Bol a to bolo fajn, a to fajn. kicks in. No ja som není veľmi za to, aby akože sa to s tými bývalými hrotilo. Ja mám presne tú chuť vyťaziť a byť najlepšia a mňa irituje, keď sa baví viac alebo sa viac venuje pozornosti ako keby mne. Pretože ja vždycky, keď som mala frajerov, tak som videla, že majú ešte fotky spoločné. A to je, že a prečo tým mám fotky? A nedaj Bože, ešte sú fotky nevymazané na Facebooku. Ja som vždy ex chcela vymazať zo života toho daného človeka. Neviem prečo, lebo napríklad teraz ja mám so všetkými mojimi bývalými partnermi som dobrá kamarátka a skôr ja som tá bohyňa tej minulosti, lebo ja som kontaktná. No vidíš, takže teraz teba nenávidia. Áno, prichádzajú mi sms sem tam, sú nepríjemné, ale naozaj to niekedy môže byť úplne nevinné. Ja keď s niekým skončím, tak s tým skončím, vieš. My ženy si povieme, že tá ex, tá, svinia, tá sa ozýva, ale my nikdy nevieme, že čo ten chlap. Možno on to podnecuje to ozývania. Takže ja mám pocit, že ženy majú tendencie nenávidieť tie ex-partnerky. tak. To není o nej, lebo ona to môže byť naozaj nevinná. Tie mm -hmm. baby môžu byť normálne a oni nevedia, že do akej miery oni vlastne zasahujú do tvojho vzťahu. Pre nich je to možno normálne. Dôležité je to riešiť s ním a ne s ňou. Nemám juicy příběh, ale přítelová bejvelka sa neustále objavuje na místech, kam chodí. Píše mu na narozeniny a teď. Kartáška je totiž řekla, že se k sobě jednou vráti. Rozešli sa 5 let zpátky. No výborne. Kartárky sú veľmi nebezpečné. To je, že možno sa držať zdravého rozumu viac ako kartárky I by bolo fajn, ale rozumiem, že niekedy je ťažké vzdať sa svojej vesmírnej lásky. <rý> Pozri sa na mňa, lebo aj ja som bola u kartárky. <rý> a ja som bola. To je, počkať, to je téma na ďalší podcast. Presne Bude trvať tak. 3 hodiny, že kartárky v mojom živote <rý> a kývadla v mojom živote <rý> a numerológia v mojom živote ja tu mám ešte jeden príbeh výborný. Keď som bola ešte mladá žaba, asi 17 ročná, mala som frajera, chodili sme spolu dva roky, láska k prase, a nakoniec sme sa rozišli, lebo že sa mu vraj donieslo, že ho podvádzam. Ach, ja chudáčik, ja som bola ľúdra pre spoločnosť a samozrejme všetci naši kamoši išli ľutovať podvedeného obožiačika. O pár rokov neskôr ma kontaktovala jeho frajerka, že čo sa vlastne medzi nami stalo. Tak som jej rozpovedala story o mojom fiktívnom milencovi a milé zlaté, neuveríte, na ňu použil presne to isté, čo na mňa. Že oh, <laughs> sa chcel takto rozísť? Presne. Odtedy počúvaj, prešlo 9 rokov a v našom klube imaginárnych milencov sme už 4 kusy. <laughs> Bohužiaľ, poslednú sa nám nepodarilo zachrániť, čakajú spolu dieťa. Tak neviem, ako sa bude chcieť tohoto zbaviť. Z nás sú dobré kamošky a keď nás Pip vidí spolu sedieť v kaviarni, mini infarktík mu je v očiach vidieť. Pozdravujeme píp a veľa šťastia s rodinkou. <laughs> tak toto je ale jaký happy end. Grand, grand, grandiózny. Grandiózny no happy end. <laughs> musí byť tak nepríjemný pocit, keď on ich vidí všetky pokope. To je normálne, že sex ve mne ste toto pre mňa. To je normálne natočiteľná vec <laughs> o tom, jak sa štyri bývale dajú dokopy a chudák on proste, ak to nerobia, tak minimálne on prežíva pocit vúdu. Podstatné je možno si povedať tie hranice, tie ex, že ako, do akej miery ju ty chceš v živote dávno, dávno, keď ja som mala ešte strašne malo rokov. Veľká láska so svojim frajerom, teda, ktorý sa z hodou okolností rozišiel nedávno, alebo ona s ním, so svojou frajerkou. Ja si iba chlipnem z kávy. Chlipni si. A močím. no a teraz, on bol z iného mesta a on mi hovoril, teda povedal mi, že ide s to svojou akože bývalkou aj s jej bratom niekam a ja, že tak dobre, akože zachovala som sa. Veľmi gránsky, že jasné. A vlastne prišla som na tú stanicu a zrazu som videla jeho, ako prichádza tiež so svojou bývalou. No a ako prechádzal, tak ja som tak zdvihla rúčku, že ahoj láska. A on sa na mňa pozrel a povedal, nazdar. A išiel ďalej. Oh. Normálne, že od ignorácia. Ja som v tú dobu skamenela, dodnes tam možno moja socha stojí na tej stanici. <súdňujú> <súdňujú> On proste potom vyšiel z tej stanice, už keď ju odprevadil, lebo ona bola tiež z iného mesta. Ja som ho počkala pred tou stanicou, tam som sa s ním okamžite na, na minútu rozišla. Samozrejme. Po troch dňoch som sa s ním dala dokopy. Lebo som mala pocit, že a to nie je až také strašné. A môžem povedať, že si potom zobral za ženu. Nie. A už sa aj rozviedli. A Nie. už je to proste úplne celé inak. Ale bola to baba, s ktorou akože prežil 8 rokov. No, my sme boli spolu pár mesiacov. Takže asi tam sa to asi nedalo porovnávať. Vôbec nezáležalo na tom, že frajerka, bývalka, neviem čo. Záležalo na tom, ako on sa zachoval. A ja si myslím, že na to sa treba zasústrediť. Dokonca s bývalými sa dá normálne ako keby fungovať v nejakom takom veľmi lajtovom teda vzťahu, ale s tým, že ja som napríklad sa, keď som mala nejakého bývalého a mala som súčasného e, chalana, tak ja som ich predstavila. Ja som proste povedala, ako keby som dala najvo, toto je momentálny muž mojho života ano. a tak to je a stojím si za tým a tým pádom sa rozptýlili okamžite všetky obavy, že by niečo mohlo ako, uh -huh. prečo, začo. Uh -huh. Vieš, a ja si myslím, že tak to môže fungovať. Ako náhle to začne byť tajomstvo a nejaká taká akože chiméra? Tajomstvo je priestor na to, aby ty si si vytvorila svoj vlastný príbeh v hlave. Presne. A čo je to príbeh, rovná sa halúze, halúze rovná sa hysteria, hysteria rovná sa... No zle, zle, zle. No, zle, zle. <laughs> ja som celkom kreatívny človek a ja si teda viem vytvoriť takú rozprávku, ju, ju, ju. celé filmy Spielberg by závidel. Normálne, že by závidel. Čiže keď už podľa mňa človek zatajuje kontakt so svojou ex, už to je, že celé zle. Ja si ešte myslím, že dôležité je povedať v danej chvíli, keď sa takéto situácie udeje a keď ti robí zle, stop, nie. Dôležité o tom komunikovať a mať svoje hranice a povedať, mm. milám ťa najviac na svete, ale toto už nedám. Keď sa začneme ako keby orientovať na tie bývalky, tak vlastne nám chýba to sebavedomie. Ono potom aj postupne klesá, lebo ty sa začneš orientovať na niekoho, kto vlastne vôbec nemôže ovplyvniť tvoj život. Tvoj život môže ovplyvniť iba ty. Ale akože ja tomu rozumiem, lebo ja podvedome som mala také, že Ježiš no a tá a tá mi varila takú štrudlu, no a ja zrazu upečiem 8 poschodový koláč, tortu, lebo aby som dokázala, že ja som lepšia frajerka. Chcem byť preto človeka, ktorého milujem tou najlepšou bytosťou na celom svete. A môžem ti povedať, že teda keď som videla tú babu vtedy na tej stanici, tak zjavila sa múza. úza. Akože normálne sa zjavilo jedno prenádherné stvorenie, aspoň v mojich očiach tak bolo. Proste akože ja s tým rúksakom upotená, upatená proste zo stanice a zrazu sa jedna sirena zjavila, čo vedľa neho kráčala, čo mala aureolu 2 metre. A myslím, že vtedy si tú zlú optiku treba dať dole. Jasné, ona nakoniec ako keby zamiešala karty, ale to nebol môj problém. To bol problém jeho, Nikom že ešte vlastne nemal doriešený vzťah. vzťah a ja som do toho vpadla, nevedela som o tom, tak som sa to dozvedela teda veľmi bolestivo, ale nakoniec som akože myslím, že celkom zdravo z toho vyviazla. Ako náhle máte sokyňu, či to bývalka alebo aká, nikdy zásadne si nemysleť, že je lepšia ako vy. Tak by som to zhrnula, že sebavedomko, potom že komunikácia... Poviem ešte jeden príbeh, ktorý akože je príbeh mojej kamošky, že tam sa vlastne ako keby nič nedialo, že oni sú veľká láska a tak, ale keďže ona začala bývať so svojím chalanom v byte, kde on predtým býval so svojou frérkou, tak ona po nej začala nachádzať predmety doličné, vieš. A to je zase tiež celkom... Aj, to je hra. Že, si, že, že nechceš žiali, lebo vidíš, že ah, normálne akože komunikujú a všetko Áno. akože je fán, ale proste akože nájdeš po nej Bibliu biblickú knižku, alebo čokoľvek. Čiže vibrátor? Čokoľvek proste nájdeš. Minimálne sa z teba stane masová vrahyňa za 2,5 stodiny sekundy a jednoducho nejsi nad Ale to sa tiež dá vybaviť. Že treba sa aj zmieriť s tým, nie ste asi prvá jeho frajerka, ale to neznamená, že v tej chvíli nie ste jediná. Ja som ti bola minulá na jedno vyšetrenie a tá moja pani doktorka mi hovorí, viete, ja mám veľa klientiek a prišla jedna pani, ktorá mala asi 70 a povedala, viete, ak si chcete chlapa udržať, treba ho prezamestnať. To znamená, že pani doktorka hneď kúpila svojmu mužovi sekeru. <laughs> povedala mu, že tu má sekeru, treba nám narúbať drevo na chate. A Čavo už 12 Ča rokov rúbe. <laughs> čavo mi takú tú košelu, vieš, tú kockovanú, povedala, že v tej košeli vyzeráš ako kanadský drevorúbač. Fantastický, strašne sexy, strašne to A on rúbe ako život to teraz. A pani sa modlí, aby jemné žienia neišlo cez les a nevidela ich sexy chlapa. Dôležité, že ho prezamestnala a že nemá čas na chujačiny. Dnes nám napísal veľmi vynimočne aj jeden muž a veľmi som sa pobavila. Toľko mi hovorila na prvom rande o svojom ex, že ten kokot začal chýbať aj mne. <laughs> Ináč je tiež, to je tiež dobrý liek, to že je... predstav si, že ti to začne je hovoriť týpek, už si povstiel, začne ti hovoriť, že a jak toto a ty povieš, že Vieš čo, aj mne chýba. Iba. Nezavoláme mu. Jedeme s ním na kávu. No. Že toľko pekných histórií ste mali spolu a ja to chcem prežiť s vami. <rý> podľa mňa to je aj taká socializačná záležitosť rozprávať o svojich ex, pretože z toho vyplývajú aj vaše hodnoty a vaše nejaké veci. Že napríklad podľa mňa to je akože základný bod toho spoznávania jeden druhého. Že ja si myslím, že takmer každá konverzácia alebo každý vzťah začína aj tým, že si preberú to, že čo v tom ex vzťahu zažili. Asi áno, ale tak akože netreba ísť do detailov, vieš, lebo ono, pokiaľ akože povieš, že a takto a takto nejako sme fungovali v poriadku, ale pokiaľ sa dozvedáš úplne podrobnosti a vlastne ako tam bolo fantasticky, lebo na fantasticky hrala tenis a ty nevieš udržať pingpongovú raketu, tak začne sa trošku akože dostávať do nevýhody, čo není príjemný pozitív. Mne sa stala také situácia, že to som bola ja v roli tej bývalky, keď som sa stretla s chalanom, ktorým sa proste fakt sa nevidela 20 rokov. A mali sme krátky vzťah, no a sme sa úplne náhodne stretli a sme sa pozdravili, vlastne sme boli radi, že sme sa videli a uh, došla vlastne jeho súčasná žena a myslím, že to vôbec ako keby nevedela, nevedela to prekusnúť nebolo je to príjemné, čiže my sme spolu išli asi ďalších 40 sekúnd povedla seba, alebo proste sme vychádzali spoločným chodom a to bolo normálne pre mňa 40 sekúnd utrpenia, lebo už som nevedela, čo si vlastne mám o tom mysleť, že sa stretie s niekým po 20 rokoch na 22 sekundy, povieš si ahoj a už je problém. A už, je hrot. Už je oheň na streche. Presne, takže akože potom som zdúchla a mi to bolo trošku lúto, lebo vlastne akože však pred 20 rokmi, pre boha, však to boli treťohory, to už však vlastne on bol jašter keď sme my spolu chodili. Takže záleží od toho, že naozaj, že čo sa tam deje. A druhá vec je, že fakt nechať to na tom mužovi niekto vyrieši. Že napríklad ja som počula aj veľa prípadov, kedy m, tí muži boli takí, že je, že bývala je sama, že potrebuje vymeniť tú žiarovku doma a tak je, idem pomôcť, lebo že kto jej pomôže, keď je sama. No tak a áno. toto no, ale ježe, akože Túto, oh! túto uh, charitu ja naozaj neuznávam. To, lebo chlapi sú v tomto niekedy hrozne naivní. Že my ženy vieme dopredu predpokladať, OK, niekedy je to paranoja a niekedy je to aj pravda, že Počkať, že ona si ťa takto ťahá. Ona si ťa takto posúbi ťa, lebo pravda. my sme ženy, my to vieme, lebo my vieme tie nástroje používať. Príncipe... Ja viem, ako si priťahnem svojho bývalého, lebo ho poznám dokonale. Ale počkať, počkaj. Ale nerobím počkať. to, lebo ho, ako keby si ho nechcem priťahnuť, ale keby, že chcem, tak viem ako. Zase priznajme si to, my ženy sme poriadne mršiny, keď už ide na to. Čiže, a preto sa tak bojíme tých bývalých, lebo oni hmm. sú také isté mršiny, aké sme my. Áno. A vieme, že čoho všetkého je žena schopná, keď si chce priťahnuť muža tou žiarovkou. Keď proste ona povie, že už Maria, nikto mi to nevie. Mm, som ja sama. som sama. v tme. Ja ti prajem ten vzťak, ale som sama, prosím, Presne. Pomôž a ty mi. mu poblahoželáš a povie, že jasné, choď, ja si tú žiarovku u nás doma, aj tie poistky vymením sama, aj proste opravím bojler, tak je to zle. Ja som zažila príbeh s jednou charakterovou bývalkou. Bývalka sa rozišla preto s dotyčným, lebo teda je akože na ženy, Čiže akože to rozdával svoj genetický kód a radosť kade kad táde a ona sa s ním rozišla a potom nejako porko sa s ním stretla. On sa išiel ženiť a sa nejak rozprávali a ona mu hovorí, že no, že tak ti gratulujem a on že no, že vie, že ja som sa zmenil a proste som iný a ona že a vy si sa so mnou? On že jasné. Ono že, no tak, <laughs> akože to je ťažká zmena. Zamávala mu a odišla. A bohužiaľ nezavidíme jeho súčasnej partnerke. Možno sa zmenil. Takže sú rôzne exky. Sú exky charakterky, sú exky manipulátorky, sú exky, ktoré proste sú majetnícke. Ja dokonca poznám jednu takú babu, ktorá akože vyslovene bola ten majetnícky typ, že kdokoľvek z jej bývalých si našiel novú, tak ona proste sa nahodila a išla proste loviť a išla ho zvádzať. A sú exky, ktoré vôbec ani netušia, že niekto s nimi má problém. Presne tak. <laughs> že sa len porozprávajú a zrazu je oheň na streche. Takže si len troška, podľa mňa, treba aj v sebe poupratovať. A, a spýta toho chlapa. Presne, aj, aj seba, že či hrotím, alebo proste je to taká, akože pohodička. Dobre. Tak vás veľmi pozdravujeme. Ďakujeme veľmi pekne za všetky príspevky. Chcel by som ešte povedať, doteraz sme mali 51 tisíc vypočutí. Ďakujeme vám pekne. veľmi pekne vám ďakujeme, že sa vôbec unúvate. Zdieľať svoje príbehy. Je to pre nás naozaj Veľká radosť, lebo my toto robíme naozaj z štirej radosti a strašne nás to baví, že vlastne s nami komunikujete cez Fresh. Instagram. Eveline Fresh alebo Polniš špetusa a tešíme sa na ďalšie a ďalšie príbehy a dúfame, že si nás budete vzťahovať. Sťahujte si Gate a náš podcast. Nesťahuj si Gate, ale náš podcast. <doddialno> Podľa mňa obidve, ale dobre. <dialno> Čaute. Čauko.